Milé dámy, vážení páni, otváram ustanovujúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trebišove. Vítam novozvoleného primátora, doktora Mareka Čižmára, vítam novozvolených poslancov, vítam poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, pani Moniku Smolkovú, poslankyňu Európskeho parlamentu, pána Jozefa Bobíka, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Pavla Zajaca, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky. Zároveň vítam všetkých vás zúčastnených na dnešnom zasadnutí. Nasleduje bod 1.2. Určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľa z dnešného zasadnutia určujem pani Máriu Vaškovú, za overovateľov uznesení a zápisnice určujem pána Gejzu Goreho a pána Petra Bobíka. Nasleduje bod 1.3. Oznámenie výsledkov voľby primátora a volie poslancov Mestského zastupiteľstva a odovzdanie osvedčení o zvolení novozvolenému primátorovi a novozvoleným poslancom Mestského zastupiteľstva. Žiadam predsedu miestnej volebnej komisie, aby predniesol správu o výsledkoch volie poslancov Mestského zastupiteľstva a voľby primátora. Oznámenie o výsledku volieb. Dňa 15. novembra 2014 sa uskutočnili v meste Trebišov voľby do orgánov samosprávy obcí. V meste sa zistili tieto výsledky. Počet volebných obvodov 2, počet volebných okrskov 19, počet osôb zapísaných v zoznamoch voličov 17 957, počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do Mestského zastupiteľstva 8180, počet zvolených poslancov 24, počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby primátora mesta 8050. Za poslancov Mestského zastupiteľstva podľa volebných obvodov a v ich rámci v poradí podľa počtu získaných hlasov boli zvolení. Volebný obvod číslo 1. Magistra Beata Kereštanová, Koloman Demeter, Babken Chačlarian, magister Martin Begala, doktor Dušan Tomko, Viera Hutmanová, doktor Ivan Hrdlík, Vladimír Horňák, inžinier Ľubomír Bula, inžinier Robert Puci, Gabriel Garanič, inžinierka Jaroslava Tereščáková. Volebný obvod číslo 2. Doktor Marek Čižmár, inžinier Marián Kolesár, František Tomko, doktorka Juliana Pašková, inžinier Gejza Gore, Marián Danko, inžinier Jaroslav Soták, doktor Miroslav Halapin, inžinier Peter Bobík, magistra Viera Mokáňová, Marta Berešová, doktor Ladislav Kanda. Za primátori SAS Ajci Hlasy Štarezera, 52 Adaj Andalo Taboris, SAS Les
604 hlasy Hrajindža Adaj Andro Taboris, Kadaj primátoris doktor Marek Čižmár. Za primátora bol s celkovým počtom hlasov 4052, z toho v okrskoch 3 a 4 v rómskej osade s počtom hlasov 704 zvolený doktor Marek Čižmár. Žiadam novozvolených poslancov a novozvoleného pána primátora, aby predstúpili pred predsednícky stôl k prevzatiu osvedčení o zvolení. Marian Danko, Babken Chačlarian, magistra Beáta Kereštanová, doktor Miroslav Halapin, Vladimír Horňák, magistra Viera Mokáňová, inžinier Robert Puci, František Tomko, Koloman Demeter, doktor Ivan Hrdlík, inžinier Marián Kolesár, doktorka Juliana Pašková, inžinier Jaroslav Soták, inžinierka Jaroslava Tereščáková, doktor Dušan Tomko, magister Martin Begala, Marta Berešová, inžinier Peter Bobík, inžinier Ľubomír Bula, Gabriel Garanič, inžinier Gejza Gore, Viera Hutmanová, doktor Ladislav Kanda, doktor Marek Čižmár. Vážení prítomní, vzhľadom na skutočnosť, že som bol zvolený za primátora mesta Trebišov, týmto prijímam funkciu primátora mesta a zároveň sa vzdávam mandátu poslanca Mestského zastupiteľstva v Trebišove. Žiadam náhradníka, doktora Rudolfa Hrdlíka z volebného obvodu číslo 2, aby predstúpil pred predsednícky stôl k prevzatiu osvedčenia o zvolení.
Ďakujem. Nasleduje bod 1.4. Zloženie sľubu novozvoleného primátora, prevzatie insignií a prevzatie vedenia ustanovujúceho zasadnutia novozvoleným primátorom. Milé dámy, vážení páni, novozvolený primátor zloží sľub do rúk predsedu miestnej volebnej komisie. Žiadam všetkých prítomných, aby počas čítania sľubu povstali. Žiadam novozvoleného primátora o prednesenie sľubu primátora. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy, budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Vážený pán primátor, žiadam vás o prevzatie insignií a prevzatie vedenia ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva. Vážení prítomní, poprosím vás o chvíľu ticha. Vážení prítomní, ďalším bodom rokovania je zloženie sľubu poslancov. Žiadam novozvolených poslancov Mestského zastupiteľstva, aby predstúpili pred predsednícky stôl k slávnostnému aktu v abecednom poradí. Vážení prítomní, žiadam vás, aby ste povstali. Sľub poslancov. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy. A pri výkone svojej funkcie poslanca Mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Marián Danko, nezávislý kandidát. To sľubujem. Babken Chačlarian, nezávislý kandidát. To sľubujem. Magisterka Beáta Kereštanová, nezávislá kandidátka.
To sľubujem. Doktor Miroslav Halapin, koalícia Smer SD, KDH, SDK, UDS. To sľubujem. Vladimír Horňák, koalícia Smer SD, KDH, SDK, UDS. To sľubujem. Magisterka Viera Mokáňová, koalícia Smer SD, KDH, SDK, UDS. To sľubujem. Inžinier Robert Puci, koalícia Smer SD, KDH, SDK, UDS. To sľubujem. František Tomko, Jednota ľavicová strana Slovenska. To sľubujem. Doktor Rudolf Hrdlík, strana Demokratického Slovenska. To sľubujem. Koloman Demeter, strana Rómskej koalície. To sľubujem. Doktor Ivan Hrdlík, Sloboda a solidarita. To sľubujem. Inžinier Marián Kolesár, Trebišov na hlas. To sľubujem. Slušnosť na všetko. Kultúra. Doktorka Juliana Pašková, Trebišov na hlas. Odsľubujem. Inžinier Jaroslav Soták, Trebišov na hlas. To sľubujem. Inžinierka Jaroslava Terešťáková, Trebišov na hlas. To sľubujem. Doktor Dušan Tomko, Trebišov na hlas. To sľubujem. Magister Martin Begala, Trebišov na hlas. To sľubujem.
Marta Berešová, Trebišov na hlas. To sľubujem. Inžinier Peter Bobík, Trebišov na hlas. To sľubujem. Inžinier Ľubomír Bula, Trebišov na hlas. To sľubujem. Gabriel Garanič, Trebišov na hlas. To sľubujem. Inžinier Gejza Gore, Trebišov na hlas. To sľubujem. Viera Hutmanová, Trebišov na hlas. To sľubujem. Doktor Ladislav Kanda, Trebišov na hlas. To sľubujem. Ďakujem, môžete sa. Vážená pani poslankyňa Európskeho parlamentu, vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vážené pani poslankyne, páni poslanci novozvoleného mestského zastupiteľstva, ctení hostia. Dovoľte, aby som sa poďakoval za prejavenú dôveru, ktorá mi bola daná ako novozvolenému primátorovi mesta Trebišov jeho občanmi. Ďakujem nielen za seba, ale aj za tu prítomný poslanecký zbor. Rozhodnutím pristúpiť k voľbe a dať mandát pre správu vecí verejných bol splnený základný atribút demokratickej spoločnosti, a to naplňať poverenie hlasu zdola a vykonávať svoju funkciu v súlade so zákonmi tejto republiky a na prospech všetkých obyvateľov nášho mesta. Poďakovanie patrí aj všetkým mojim doterajším predchodcom vo funkcii primátora za ich prácu na rozvoji mesta a jeho inštitúcií. Osobitné ďakujem adresujem svojej najbližšej rodine za podporu a pochopenie pre výkon mojej práce. Komunálna politika nesie so sebou v každom volebnom období množstvo víziev a úloh s dôrazom na regionálnu a miestnu jedinečnosť. Základným predpokladom úspešného napredovania každého mesta, vrátane nášho, je jeho aktívna spolupráca s inštitúciami a organizáciami s regionálnou, krajskou a celoslovenskou pôsobnosťou. Kontinuita a spoluparticipácia na spoločných rozvojových projektoch môže priniesť mestu nielen zviditeľnenie, ale najmä progres a životaschopnosť pre ďalšie generácie jeho obyvateľov. Aj preto bude mojím eminentným záujmom úspešne koordinovať spoluprácu zastupiteľského zboru, úradu a mesta tak, aby prinášala výsledky, ktoré budú na prospech čo najväčšej skupine jeho obyvateľstva. V aktuálnom volebnom období chcem ešte viac priblížiť mesto ako inštitúciu verejnosti. Transparentnosťou, otvorenosťou a komunikatívnosťou. Do správy mesta
a jeho organizácií zapojiť čo najviac zástupcov mladej a strednej generácie. Aj to môže byť jeden z faktorov, prečo môžu spojiť budúcnosť svoju a svojich blízkych s týmto mestom. V spolupráci s ostatnými pracovníkmi magistrátu chcem vytvoriť pracovné prostredie, v ktorom rozhodujúcu úlohu zohrá zodpovednosť, zanietenosť a systematickosť, ale aj konštruktívnosť a pozitívne myslenie. Je čas, aby sa Trebišov spojil pre dobro veci, aby prekonal predsudky, názorovú roztrieštenosť a našiel priestor pre kompromisy a spoločné riešenie. Jeho budúcnosť za predpokladu spolupráce všetkých zúčastnených vidím vo vytvorení podmienok pre dôstojný život všetkých generácií a perspektívy najmä pre tú, ktorú tvoria mladé rodiny. Vzhľadom na to, že dnešný deň je nielen prvým pracovným dňom roka 2015, ale aj začiatkom nového štvoročného cyklu poslaneckej práce, želám všetkým novozvoleným poslancom Mestského zastupiteľstva dobrý úsudok a veľa správnych rozhodnutí. Všetkým Trebišovčanom a tu prítomným hosťom želám v novom roku pevné zdravie, veľa životného optimizmu a naplnenie osobných aj rodinných predsavzatí. Ďakujem. Vážené Mestské zastupiteľstvo, konštatujem, že dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva sa zúčastňuje nadpolovičná väčšina novozvolených poslancov, čo znamená, že je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Predkladám na schválenie návrh programu rokovania ustanovujúceho zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Program vám bol doručený. Má niekto návrh na zmenu programu? Ak nie, dávam hlasovať o návrhu programu rokovania v podobe, ako vám bol predložený. Kto je za? Prosím, hlasujme. Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že program rokovania ustanovujúceho zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený. Vážené Mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem zvoliť týchto poslancov Mestského zastupiteľstva. Pána inžiniera Ľubomíra Bulu, pána doktora Miroslava Halapina a pána doktora Ivana Hrdlíka. Má niekto návrh na doplnenie návrhovej komisie? Ak nie, dávam hlasovať o zložení návrhovej komisie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená. Žiadam člena návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie k materiálu Informácia o výsledkoch voľby primátora a volieb do Mestského zastupiteľstva. Zároveň prosím, aby členovia návrhovej komisie sa presunuli na určené miesto. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove po A berie na vedomie po prvé výsledky voľby primátora a volieb poslancov Mestského zastupiteľstva, po druhé vzdanie sa poslaneckého mandátu doktora Mareka Čižmára, po tretie vystúpenie novozvoleného primátora. Po B konštatuje, že novozvolený primátor doktor Marek Čižmár zložil zákonom predpísaný sľub primátora. Po druhé, novozvolení poslanci Mestského zastupiteľstva zložili zákonom predpísaný sľub poslanca Mestského zastupiteľstva magister Martin Begala, Marta Berešová, inžinier Peter Bobík, inžinier Ľubomír Bula, Marian Danko, Kolman Demeter, Gabriel Garanič, inžinier Gejza Gore, doktor Miroslav Halapin, Vladimír Horňák, doktor Ivan Hrdlík, doktor Rudolf Hrdlík, Viera Hutmanová, Babken Kalčlerian, doktor Ladislav Kanda, magistra Beata Kereštanová, inžinier Marian Kolesár, magistra Viera Mokáňová,
doktorka Juliana Pašková, inžinier Robert Puci, inžinier Jaroslav Soták, inžinierka Jaroslava Tereščáková, doktor Dušan Tomko, František Tomko. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu na uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je poverenie poslanca mestského zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva. Na základe paragrafu 12 odsek 2 prvá veta, odsek 3 tretia veta, odsek 5 tretia veta a odsek 6 tretia veta zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov, navrhujem uvedenou funkciou poveriť pána doktora Miroslava Halapina. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Nech sa páči, pán poslanec Gore. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám pozmeňujúci návrh, aby mestské zastupiteľstvo v Trebišove poverilo zvolávaním a vedením zasadnutí mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavca 2 prvá veta, odstavca 3 tretia veta, odstavca 5 tretia veta a odstavca 6 tretia veta zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov poslanca inžiniera Mariana Kolesára. Ďakujem. Prosím o kľud. Žiadam návrhovú komisiu, aby predložený pozmeňovací návrh predložila k hlasovaniu. Pán poslanec Gore. Pán predsedajúci, žiadam, aby bol dodržaný rokovací poriadok mestského zastupiteľstva, bod 7.3. Dávam hlasovať o pozmeňujúcom návrhu. Vás, pán poslanec. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Goreho. Žiadam návrhovú komisiu, aby formulovala pozmeňujúci návrh a následne, aby sme hlasovali o ňom. Nech sa páči, pán poslanec. V zmysle článku 7 bod 3 o pozmeňujúcom návrhu sa hlasuje bezprostredne po jeho predložení. Teraz som dal hlasovať o vašom pozmeňujúcom návrhu. Pozmeňujúci návrh z bodu 2.3 poverenie poslanca mestského zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie mestského zastupiteľstva. Podľa bodu 7.3 rokovacieho poriadku pre pána inžiniera Gejza Goreho. Predkladám pozmeňujúci návrh znie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove poverilo zvolávaním a vedením zasadnutí mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta, odstavec 3 veta, odstavec 3 tretia veta, odstavec 5 tretia veta a odstavec 6 tretia veta zákona 369 roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov poslanca inžiniera Mariana Kolesára. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za pozmeňujúci návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal? Ďakujem. Konštatujem, že pozmeňujúci návrh pána poslanca Goreho bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je zriadenie Mestskej rady a voľba jej členov.
na základe paragrafu 14 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov môže Mestské zastupiteľstvo zriadiť Mestskú radu. Mestská rada je zložená z poslancov, ktorých volí Mestské zastupiteľstvo na celé funkčné obdobie. Mestskú radu a jej členov môže Mestské zastupiteľstvo kedykoľvek odvolať. Spôsob volieb upravuje rokovací poriadok Mestskej rady. Počet členov Mestskej rady tvorí najviac tretinu počtu poslancov. V zložení Mestskej rady sa prihliada na zastúpenie politických strán, politických hnutí a nezávislých poslancov v obecnom zastupiteľstve. Mestská rada je iniciatívnym, výkonným a kontrolným orgánom obecného zastupiteľstva. Plní úlohy podľa rozhodnutia Mestského zastupiteľstva. Zároveň plní funkciu poradného orgánu primátora mesta. Navrhujem, aby aj v tomto volebnom období bola v Trebišove zriadená Mestská rada v počte 8 členov. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Ak nie, dávam hlasovať o zriadení Mestskej rady v počte 8 členov. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že Mestská rada bola zriadená v počte 8 členov. Podľa rokovacieho poriadku Mestskej rady, článok 2, bod 2.3, volí členov Mestskej rady Mestské zastupiteľstvo na návrh primátora verejným hlasovaním. Po prerokovaní s predstaviteľmi jednotlivých politických strán, hnutí a zoskupení, ktoré sú zastúpené v Mestskom zastupiteľstve a nezávislými kandidátmi, navrhujem zvoliť za jej členov uvedené poslankyne a poslancov. Inžinier Robert Puci, magisterka Viera Mokáňová, doktor Rudolf Hrdlik, Marian Danko, doktorka Juliana Pašková, inžinier Ľubomír Bula, magister Martin Begala a inžinier Jaroslav Soták. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Pani doktorka Pašková, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Prvnež predložím svoj pozmeňujúci návrh, by som sa chcela opýtať pána primátora, či už je určené, kto bude zástupca primátora, pretože zástupca primátora by mal byť členom Mestskej rady. Áno, tento oznam som plánoval oznámiť vám, Mestské zastupiteľstvo, v bode diskusia. Za svojich zástupcov určujem, v tomto bode som to plánoval oznámiť, určujem pána inžiniera Roberta Puciho a magisterku Vieru Mokáňovú. Ďakujem. Ďakujem, tak teraz by som chcela... Teraz by som chcela predniesť svoj pozmeňujúci návrh. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove za člena Mestskej rady zvolí týchto poslancov. Inžinier Robert Puci, magistra Viera Mokáňová, inžinier Gejza Gore, inžinier Marian Kolesár, doktorka Juliana Pašková, inžinier Ľubomír Bula, magister Martin Begala, inžinier Jaroslav Soták. Ďakujem. Poprosím prítomných o zachovanie pokoja. Ďakujem. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pani doktorky Paškovej. Kto je za? Má pripravenú formuláciu? Dobre. Poprosím návrhovú komisiu o prednesenie pozmeňujúceho návrhu pani doktorky Juliany Paškovej. Pozmeňujúci návrh pani doktorky Paškovej. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo za členov, za členov Mestskej rady poslancov inžinier Robert Puci, magistra Viera Mokáňová, inžinier Gejza Gore, inžinier Marian Kolesár, doktorka Juliana Pašková, inžinier Ľubomír Bula, magister Martin Begala, inžinier Jaroslav Soták. Ďakujem. Hlasujeme za pozmeňujúci návrh. Kto je za? Poprosím o pokoj. Ďakujem. Kto je proti?
sa zdržal hlasovania? Za hlasovalo 13, proti 11, zdržal sa 0. Konštatujem, že pozmeňovací návrh pani doktorky Juliany Paškovej bol prijatý. Konštatujem zároveň, že členmi Mestskej rady boli zvolení inžinier Robert Puci, magisterka Viera Mokáňová, inžinier Gejza Gore, inžinier Marian Kolesár, doktorka Juliana Pašková, inžinier Ľubomír Bula, magister Martin Begala a inžinier Jaroslav Soták. Zároveň žiadam návrhovú komisiu, aby predniesla celý návrh uznesenia. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove po A zriaďuje Mestskú radu, po B volí za členov Mestskej rady inžiniera Roberta Puciho, magisterku Vieru Mokáňovú, inžiniera Gejza Goreho, inžiniera Mariana Kolesára, doktorku Julianu Paškovú, inžiniera Ľubomíra Bulu, magistru Martina Begalu a inžiniera Jaroslava Sotáka. Ďakujem. Ďakujem. Ideme hlasovať. Kto je za uznesenie, takom ako bolo predložené návrhovou komisiou? Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Poprosím ešte raz, keďže nesedia počty. Kto je za predložený návrh na uznesenie? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Za predložený návrh uznesenia hlasovalo za 13 poslancov, proti 5 poslancov, zdržali sa 6 poslanci. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený a Mestská rada bola ustanovená zákonným spôsobom. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je zriadenie komisie a voľba ich predsedov a členov. Na základe paragrafu 15 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov mestské zastupiteľstvo môže zriaďovať komisie ako svoje stále alebo dočasné poradné, iniciatívne a kontrolné orgány. Komisie sú zložené z poslancov a z ďalších osôb zvolených mestským zastupiteľstvom. Zloženie a úlohy komisií vymedzuje mestské zastupiteľstvo. Počet členov komisí z radou poslancov a občanov, neposlancov vymedzuje článok 2, bod 2.2 rokovacieho poriadku komisie mestského zastupiteľstva, pričom počet poslancov vždy prevyšuje počet neposlancov. Navrhujem, aby v tomto volebnom období boli v Trebišove zriadené tieto komisie mestského zastupiteľstva. Komisia finančná, komisia výstavby a majetku, komisia sociálna, komisia bytová, komisia školstva, kultúry a športu, komisia ochrany verejného poriadku a komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Pán poslanec, inžinier Kolesár. Poprosím
Poprosím prítomných, aby zachovali pokoj. Nech sa páči, pán poslanec. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zriadilo komisie Mestského zastupiteľstva v Trebišove, komisiu finančnú, komisia výstavby a majetku, komisia sociálna, komisia bytová, komisia školstva, kultúry a športu, komisia na riešenie problému marginalizovanej rómskej komunity, komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Zároveň žiadam, aby v zmysle rokovacieho poriadku bolo o mojom pozmeňujúcom návrhu hlasované bezprostredne po jeho predložení a dovolím si upozorniť návrhovú komisiu, že návrhová komisia predkladá až návrh na uznesenie, nie návrh na hlasovanie o pozmeňujúcom návrhu. Keď vás môžem poprosiť, pán poslanec, ešte raz celé znenie tej komisie, ktorú navrhujete, doplniť? Komisia na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity. V bode číslo 6. Namiesto pôvodnej komisie na ochranu verejného poriadku. Ďakujem. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca, inžiniera Kolesára. Kto je za uvedený návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Za pozmeňujúci návrh poslanca Kolesára hlasovalo 13 poslancov, proti 11, zdržal sa 0. Konštatujem, že pozmeňujúci návrh bol prijatý. O personálnom obsadení komisí Mestského zastupiteľstva budeme hlasovať samostatne, za každú komisiu zvlášť a potom uznesenie ako celok predloží člen návrhovej komisie. Do jednotlivých komisí po prerokovaní s predstaviteľmi jednotlivých politických strán, hnutia a zoskupení, ktoré sú zastúpené v Mestskom zastupiteľstve a nezávislými kandidátmi, navrhujem zvoliť za jej členov týchto poslancov a občanov neposlancov. Zároveň chcem požiadať poslancov, respektíve, ak môžem, dovolím si potom urobiť krátku prestávku, ale nie vás budem informovať vzhľadom na členstvo a na návrh členov do komisie, ktorú navrhol pán poslanec doplniť po svojom pozmeňujúcom návrhu. Do komisie finančnej navrhujem týchto členov z radou poslancov. Doktor Miroslav Halapin ako predseda, doktor Ivan Hrdlík ako člen, inžinier Gejza Gore, člen, inžinier Peter Bobík, člen. Z radou neposlancov inžinier Jozef Čičatko, člen, inžinier Peter Kobzoš, člen, inžinier Vladimír Besler ako člen. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Pán inžinier Kolesár. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov komisie finančnej, doktor Miroslav Halapin, predseda, inžinier Marián Kolesár, člen, inžinier Gejza Gore, člen, inžinier Peter Bobík, člen, doktor Julius Selenský, člen, Jozef Fáber, člen, inžinier Vladimír Besler, člen. Poprosím vás, pán poslanec, ešte o meno druhého neposlanca. Druhý je Jozef Fáber,
člen. Prvým členom je doktor Julius Salecký. Zopakujem mena neposlancov. Navrhujem doktor Julius Selecký, Jozef Fáber, inžinier Vladimír Besler. Ďakujem za pozmeňujúci návrh. Dávam hlasovať. Kto je za uvedený návrh? Nech sa páči, hlasujme. Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal? Za predložený návrh hlasovalo 13 poslancov, proti 11, zdržal sa 0. Konštatujem, že do komisie finančnej boli schválení títo členovia. Doktor Miroslav Halapin ako predseda, inžinier Marian Kolesár ako člen, inžinier Gejza Gore ako člen a inžinier Peter Bobík ako člen. Z radu neposlancov doktor Julius Selecký ako člen, pán Jozef Fáber ako člen a inžinier Vladimír Besler. Do komisie výstavby a majetku navrhujem týchto členov. Z radou poslancov Marian Danko ako predseda, inžinier Robert Puci ako člen, inžinier Ľubomír Bula ako člen, inžinier Jaroslav Soták ako člen. Z radou neposlancov inžinier Dušan Biš ako člen, inžinier Jan Staš, člen a inžinier Ľubomír Princík, člen. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Poprosím o pokoj. Nech sa páči, pán poslanec Kolesár. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov Komisie výstavby a majetku. Za poslancov Marian Danko, predseda, Gabriel Garanič, člen, inžinier Ľubomír Bula, člen, inžinier Jaroslav Soták, člen. Za neposlancov doktor Juraj Selecký, člen, inžinierka Diana Bobíková, členka, inžinier Ľubomír Princík, člen. Ďakujem za návrh. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Kolesára. Poprosím o pokoj. Nech sa páči, kto je za uvedený pozmeňujúci návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Konštatujem, že za uvedený návrh hlasovalo 13 poslancov, proti 11, zdržal sa 0. Do komisie sociálnej navrhujem týchto členov z radou poslancov. Doktor Rudolf Hrdlík ako predseda, doktorka Juliana Pašková ako členka, doktor Dušan Tomko ako člen, inžinier Marian Kolesár ako člen. Z radov neposlancov magisterka Jana Mondíková ako členka, magister Peter Sovák ako člen, magisterka Mária Gajdošová ako členka. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Poprosím pokoj. Nech sa páči, pán poslanec
Kolesár. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov komisie sociálnej. Doktor Rudolf Hrdlík, predseda. Doktorka Juliana Pašková, členka. Doktor Dušan Tomko, člen. Babken Chačlarian, člen. Z radov neposlancov magisterka Valéria Germanová, členka. Bakalár Radovan Jílek, člen. Magisterka Mária Gajdošová, členka. Ďakujem za pozmeňujúci návrh. Hlasujeme za pozmeňujúci návrh pána poslanca Kolesára. Nech sa páči. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že za pozmeňujúci návrh pána poslanca Kolesára hlasovalo 13 poslancov, proti 11, zdržal sa 0. Pozmeňujúci návrh bol prijatý. Do komisie bytovej navrhujem týchto členov. Z radu poslancov Vladimír Horňák ako predseda, Koloman Demeter ako člen, doktor Ladislav Kanda ako člen, inžinierka Jaroslava Tereščáková ako členka. Z radov neposlancov inžinier Juraj Konevič ako člen, magister Roman Ostrožovič ako člen a inžinierka Alena Karabinošová ako členka. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Pán poslanec Kolesár, poprosím o pokoj v hlasovacej miestnosti. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov komisie bytovej. Za poslancov Vladimír Horňák, predseda. Doktor Ivan Hrdlík, člen. Doktor Ladislav Kanda, člen. Inžinierka Jaroslava Tereščáková, členka. Za neposlancov Radoslav Eperieši, člen. Katarína Diladiová, členka. Inžinierka Alena Karabinošová, členka. Pán poslanec, poprosím vás ešte o meno druhého neposlanca. Za neposlancov Radoslav Eperieši, člen. Katarína Diladiová, členka. Inžinierka Alena Karabinošová, členka. Ďakujem pekne. Hlasujeme za pozmeňujúci návrh pána poslanca Kolesára. Kto je za predložený návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Za pozmeňujúci návrh pána poslanca Kolesára hlasovalo 13 poslancov, proti 11, zdržal sa 0. Konštatujem, že pozmeňujúci návrh bol schválený. Do komisie školstva, kultúry a športu navrhujem týchto členov. Z radov poslancov magisterka Viera Mokáňová ako predsedníčka, magisterka Beáta Kereštanová ako členka, magister Martin Begala ako člen, Viera Hutmanová ako členka. Z radov neposlancov doktor Vladimír Dvorový ako člen, magisterka Renáta Lapitková ako členka, magister Radovan Pristáš ako člen. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh?
Nech sa páči, pán poslanec Kolesár. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov Komisie školstva, kultúry a športu. Za poslancov magisterka Viera Mokáňová, predsednička. Marta Berešová, členka. Magister Martin Begala, člen. Viera Hutmanová, členka. Za neposlancov Ervin Hrtan, člen. Magister Radovan Pristáš, člen. Magisterka Alica Siladiová, členka. Ďakujem za predložený pozmeňujúci návrh. Hlasujeme. Nech sa páči, kto je za uvedený návrh. Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Za pozmeňujúci návrh pána poslanca Kolesára hlasovalo 13 poslancov, proti bolo 11 poslancov, zdržal sa 0. Konštatujem, že uvedený návrh bol schválený. Vážené zastupiteľstvo, vzhľadom na to, že v rámci návrhu a vytvorenie komisie Mestského zastupiteľstva došlo k zmene v bode číslo 6, kde sme schválili namiesto Komisie ochrany verejného poriadku komisiu na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity, navrhujem krátku 5-minútovú prestávku. Pokračujeme v rokovaní. Žiadam pána poslanca Kolesára, aby dal návrh na zastúpenie členov v rámci komisie na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity. Nech sa páči, pán poslanec. Predkladám návrh, aby Mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo predsedu a členov Komisie na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity. Za poslancov František Tomko, predseda. Magisterka Beata Kereštanová, členka. Inžinier Robert Puci, člen. Koloman Demeter, člen. Za neposlancov Veronika Tótová, členka. Inžinier Zdeněk Veleba, člen. Inžinier Jozef Figura, člen. Ďakujem za predložený návrh. Má niekto k tomuto návrhu pripomienku alebo pozmeňujúci návrh? Ak nie, dávam hlasovať o návrhu. Kto je za návrh pána poslanca Kolesára? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Za predložený návrh pána poslanca Kolesára hlasovalo 14 poslancov, proti bolo 10, zdržal sa 0. Konštatujem, že uvedený návrh bol prijatý. Do Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov navrhujem týchto členov. Podľa zákona členom tejto komisie môže byť iba poslanec Mestského zastupiteľstva. Ak sú v Mestskom zastupiteľstve zástupcovia politických strán a politických hnutí alebo nezávislí poslanci, komisia je zložená z jedného zástupcu každej politickej strany alebo politického hnutia a jedného zástupcu nezávislých poslancov. S radou poslancov navrhujem
doktora Ivana Hrdlíka ako predsedu, Kolomana Demetera ako člena, doktora Miroslava Halapina ako člena, doktora Rudolfa Hrdlíka ako člena, magisterku Beatu Kereštánovú ako členku, Františka Tomka ako člena a inžiniera Ľubomíra Bulu ako člena. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Ak nie, dávam hlasovať o zložení Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Kto je za? Ďakujem. Za uvedený návrh hlasovalo 24 poslancov. Konštatujem, že Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov bola zvolená v uvedenom zložení. Zároveň žiadam člena návrhovej komisie, aby predniesol návrh na celé uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove po A zriaďuje Komisie Mestského zastupiteľstva v Trebišove Komisiu finančnú, Komisiu výstavby a majetku, Komisiu sociálnu, Komisiu bytovú, Komisiu školstva, kultúry a športu, Komisiu na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity, Komisiu na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Po B volí predsedu a členov Komisí Mestského zastupiteľstva. Komisia finančná. Za poslancov dr. Miroslav Halapin predseda, inžinier Marian Kolesár člen, inžinier Gejza Gore člen, inžinier Peter Bobík člen. Z radu neposlancov dr. Julius Selecký člen, Jozef Fáber člen, inžinier Vladimír Besler člen. Komisia výstavby a majetku z radou poslancov Marian Danko predseda, Gabriel Garani člen, inžinier Ľubomír Bula člen, inžinier Jaroslav Soták člen, z radu neposlancov dr. Juraj Selecký člen, inžinierka Diana Bobíková členka, inžinier Ľubomír Princik člen. Komisia sociálna z radou poslancov dr. Rudolf Hrdlík predseda, doktorka Juliana Pašková členka, dr. Dušan Tomko člen, Babken Chalčaleran člen. Z radou neposlancov magistra Valéria Germanová členka, bakalár Radovan Jelek člen, magistra Mária Gajdošová členka. Komisia bytová z radou poslancov Vladimír Horňák predseda, doktor Jan Hrdlík člen, doktor Ladislav Kanda člen, inžinierka Jaroslava Tereščáková členka. Z radou neposlancov Radoslav Eperieši člen, Katarína Diladieva členka, inžinierka Alena Karabinošová členka. Komisia školstva, kultúry a športu z radou poslancov magistra Viera Mokáňová predsednička, Marta Berešová členka, magister Martin Begala člen, Viera Hutmanová členka. Z radou neposlancov Ervin Hrtán člen, magister Radovan Pristáš člen, magistra Alica Siladievá členka. Komisia na riešenie problémov marginalizovanej rómskej komunity z radou poslancov František Tomko predseda, magistra Beata Kereštánová členka, inžinier Robert Puci člen, Koloman Demeter člen. Z radou neposlancov Veronika Tótová členka, inžinier Zdeněk Veleba člen, inžinier Jozef Figura člen. Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Dr. Jan Hrdlík predseda, Koloman Demeter člen, dr. Miroslav Halapin člen, dr. Rudolf Hrdlík člen, magistra Beata Kereštánová členka, František Tomko člen, inžinier Ľubomír Bula člen. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu na uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Konštatujem, že za predložený návrh hlasovalo 14 poslancov, proti bolo 10, nezdržal sa
nikto. Ďakujem, konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený. Dovolte, aby som len k tomuto bodu uviedol, že pôvodne navrhované členstva v jednotlivých komisiách boli predjednané na pracovnom stretnutí s poslancami aj hnutia Trebišov na hlas a s ostatnými členmi jednotlivých politických subjektov. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je zriadenie výboru mestskej časti Milostov a voľba jeho predsedu a členov. Vzhľadom na to, že mestská časť Milostov je samostatným katastrálnym územím a podieľa sa na výkone samosprávy mesta, navrhujem jeho zriadenie aj v tomto volebnom období so zastúpením 3 členov. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Nech sa páči, pán poslanec Bobík. Vážené mestské zastupiteľstvo, predkladám pozmeňujúci návrh na základe skutočnosti, že zákon o obecnom zriadení v paragrafe 23 v bode 1 hovorí, že na čele výboru je jeho predseda, ktorý je volený z členov tohto výboru. Na základe toho vlastne navrhujem a predkladám pozmeňujúci návrh následovne. Predkladám pozmeňujúci návrh, aby mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo za členov výboru mestskej časti Milhostov pani Zlatica Maženská, členka, inžinier Maroš Telepovský, člen a pani Magdalena Haburová, členka. Ak môžem, pán poslanec, najprv by sme len hlasovali o vytvorení mestského výboru mestskej časti Milostov. Aha, ospravedlňujem sa. Potom, keď už budeme hlasovať o jednotlivých členoch, dám priestor na pozmeňujúci návrh. Takže ešte raz hlasujeme o vytvorení výboru mestskej časti, o zriadení výboru mestskej časti Milhostov. Má niekto ešte pripomienku alebo pozmeňujúci návrh k uvedenému návrhu? Ak nie, hlasujeme. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem, že návrh na zriadenie výboru mestskej časti bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, do výboru mestskej časti Milostov navrhujem zvoliť týchto členov. Magister Jozef Melko ako predseda, inžinier Martin Telepovský ako člen, Magdalena Haburová ako členka. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Nech sa páči, pán poslanec Bobík. Ďakujem. Takže, tak, ako som už spomínal, predkladám pozmeňujúci návrh v tomto znení, aby mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo za členov výboru mestskej časti Milhostov pani Zlatica Maženská, členka, inžinier Maroš Telepovský, člen, pani Magdalena Haburová, členka. Ďakujem. Len sa opýtam pre istotu, Maroš Telepovský alebo inžinier Martin Telepovský? Maroš. Maroš Telepovský. Ďakujem. Hlasujeme o predloženom pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Bobíka. Kto je za uvedený návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Za pozmeňujúci návrh pána poslanca Bobíka hlasovalo 13 poslancov, proti bolo 11, nezdržal sa nikto. Predložený návrh bol schválený. Žiadam člena návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove po A zriaďuje výbor mestskej časti Milhostov, po B volí členov výboru mestskej časti Milhostov. Zlatica Maženská, členka, inžinier Maroš Telepovský, člen,
Magdalena Haburová, členka. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu na uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Za predložený návrh uznesenia hlasovalo 13 poslancov, proti boli 4 poslanci, zdržali sa 7 poslanci. Konštatujem, že predložený návrh uznesenia bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je voľba sobášiacich. Z pozície primátora mesta, štatutárneho zástupcu a najvyššieho predstaviteľa mesta mi priamo vyplýva povinnosť vykonávať funkciu sobášiacov v občianskych obradoch na území mesta Trebišov. S radou poslancov navrhujem určiť za sobášiacich v občianskych obradoch týchto poslancov mestského zastupiteľstva. Inžinier Robert Puci, poslanec, magisterka Viera Mokáňová, poslankyňa a magisterka Beata Kereštanová, poslankyňa. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Pán poslanec Begala. Pán primátor, predkladám pozmeňujúci návrh, aby mestské zastupiteľstvo v Trebišove zvolilo za sobášiacich pána doktora Mareka Čižmara, primátora mesta, inžiniera Roberta Puciho, poslanca, magisterku Vieru Mokáňovú, poslankyňu, doktora Ladislava Kandu, poslanca a inžinierku Jaroslavu Tereščákovú, poslankyňu mestského zastupiteľstva. Ďakujem za pozmeňujúci návrh. Hlasujeme za návrh pána poslanca Begalu. Kto je za uvedený návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Za predložený pozmeňujúci návrh hlasovalo 13 poslancov, proti bolo 11 poslancov, nezdržal sa nikto. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je určenie platu primátora. Platové pomery primátora upravuje zákon číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov. Pardon, ospravedlňujem sa. Uznesenie. Ospravedlňujem sa. Žiadam člena návrhovej komisie, aby uviedol uznesenie k predchádzajúcemu bodu. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove volí za sobášiacich doktor Marek Čižmar, primátor, inžinier Robert Puci, poslanec, magistra Viera Mokáňová, poslankyňa, doktor Ladislav Kanda, poslanec, inžinierka Jaroslava Tereščáková, poslankyňa. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu na uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal? Ďakujem. Za predložený návrh na uznesenie hlasovalo 13 poslancov, proti 11. Nezdržal sa nikto. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je určenie platu primátora. Platové pomery primátora upravuje zákon číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest. Aplikácia ustanovení tohto zákona je podmienená paragrafom 11 odsek 4 písmeno I zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení, znenie neskorších predpisov, ktoré, citujem, určiť plat starostu podľa osobitného zákona a určiť najneskôr 90 dní pred voľbami na celé funkčné obdobie rozsah výkonu funkcie starostu,
zmeniť počas funkčného obdobia na návrh starostu rozsah výkonu jeho funkcie. Koniec citátu. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove v súlade s citovanou právnou úpravou uznesením číslo 73 z roku 2014 zo dňa 13.8.2014 určilo rozsah výkonu funkcie primátora mesta Trebišov na celé funkčné obdobie rokov 2014 až 2018 v celom rozsahu na plný úväzok. To znamená, že podľa paragrafu 3 zákona číslo 253 z roku 1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest, primátorovi mesta Trebišov patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, vyčíslenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa počtu obyvateľov. Na základe evidovaného počtu obyvateľov s trvalým pobytom v Trebišove platí pre výpočet mzdy primátora mesta stanovená 7. platová skupina s 2,89 násobkom priemernej mesačnej mzdy. Mestské zastupiteľstvo môže tento plat rozhodnutím zvýšiť až o 70 %. Podľa potvrdených údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky priemerná mesačná nominálna mzda zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky v roku 2013 dosiahla hodnotu 824 eur. Táto suma sa násobkom 2,89 podľa počtu obyvateľov mesta ustanovuje na 2382 eur. V zmysle uvedeného patrí plat primátorovi mesta Trebišov od dňa zloženia sľubu v celkovej výške 2382 eur. Mestské zastupiteľstvo hlasovaním pristupuje k určeniu platu primátora mesta Trebišov v zákonne predpísanej sume 2382 eur. Má niekto pripomienku k predloženému návrhu alebo pozmeňujúci návrh? Poprosím všetkých účastných, aby zachovali pokoj. Ak nie, žiadam člena návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove určuje plat primátora v rozsahu úväzku 1, vo výške 2382 eur mesačne. Ďakujem. Dávam hlasovať o predloženom návrhu na uznesenie. Kto je za uvedený návrh? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, ďalším bodom programu je rôzne. Do tohto bodu bol predložený návrh pána poslanca inžiniera Gejzu Goreho. Nikto iný z členov poslaneckého zboru ma o túto možnosť nepožiadal. Zároveň žiadam pána poslanca Goreho, aby uviedol svoj návrh. Vážené mestské zastupiteľstvo, navrhujem, aby mestským zastupiteľstvom bol prijatý dodatok číslo 1 k zásadám odmeňovania členov volených orgánov. Zásady odmeňovania členov sú účinné od 1. januára 2013. Navrhujem, aby sa zmenili a doplnili v 3 bodoch. Poprvé, v odseku 3.2 sa slova 30 až 70 % nahrádzajú slovami 10 až 45 %. Po druhé, aby dodatok bol schválený mestským zastupiteľstvom na dnešnom rokovaní. A po tretie, aby dodatok nadobudol účinnosť dňa 2. januára 2015. Ďakujem. Chcete aj zdôvodniť svoj pozmeňujúci návrh, pán poslanec? Nie, nechcete. Ďakujem. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca. Hlasujeme o návrhu pána poslanca inžiniera Goreho. Nech sa páči, hlasujme. Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania?
Konštatujem, že za uvedený návrh hlasovalo 13 poslancov, proti bolo 11, nezdržal sa nikto. Konštatujem, že uvedený návrh bol schválený. Vážené mestské zastupiteľstvo, posledným bodom dnešného ustanovujúceho zastupiteľstva je diskusia. Otváram diskusiu. Hlási sa niekto do diskusie? Pán poslanec Gore, nech sa páči. Nebolo navrhnuté uznesenie a neschválili sme uznesenie k tomuto bodu. Preto žiadam, aby bolo prednesené uznesenie k bodu. Ospravedlňujem sa. Žiadam návrhovú komisiu, aby predniesla návrh uznesenia. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove schvaľuje dodatok číslo 1 k zásadám odmeňovania členov volených orgánov. Ďakujem. Hlasujeme za uznesenie. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Ďakujem. Kto sa zdržal hlasovania? Za uvedený návrh hlasovalo 13 poslancov, proti bolo 11. Konštatujem, že uvedené uznesenie bolo schválené. Vážené mestské zastupiteľstvo, posledným bodom dnešného ustanovujúceho zastupiteľstva je diskusia. Otváram diskusiu. O slovo požiadala pani europoslankyňa magisterka Monika Smolková. Vážený pán primátor, vážené zastupiteľstvo, milí Trebišovčania. Sme na začiatku kalendárneho roka a patrí sa popriať. Tak dovolte najprv na úvod, skôr než zablahoželám, popriať vám všetkým veľa zdravia, veľa šťastia a veľa múdrych rozhodnutí. Pán primátor, ja vám blahoželám k vášmu zvoleniu. Pani poslanci, taktiež vám blahoželám. A začnem jednou vetou, ktorú povedal pán primátor. A mne sa veľmi páčila, ja som si ju aj napísala. Pán primátor vo svojom vystúpení povedal, že bude hľadať kompromisy a spoločné riešenia. Aj keď dnes to tak na zastupiteľstve nevyzerá, že kompromisy a spoločné riešenia by mali byť tou prioritou, ja vás chcem všetkých poprosiť. V meste, na dedine, kdekoľvek, kde sa spoločne rozhoduje demokraticky zvolenými poslancami, nič nesvieti ani naľavo, ani napravo. Nič nie je pravicové, ľavicové, ani nikoho iného. Buď sú prijaté riešenia a sú dobré riešenia, alebo sú zlé riešenia. Ja vás chcem veľmi poprosiť, dnešným dňom zabudnite na to, že aká strana vás vyslala, ako ste boli zvolení alebo neboli zvolení. Zabudnite na krivdy a začnite dnešným dňom riešiť prospech občanov tohto krásneho mesta Trebišova. Aby Trebišov mohol čerpať eurofondy, pretože práve rok 2014 je ten, keď je pred nami nové 7-ročné obdobie pre čerpanie štrukturálnych fondov. Slovensko dostáva obrovské miliardy eur. Aj Trebišov bude môcť čerpať a nemalé finančné prostriedky. Ale pokiaľ sa spoločne nedohodnete, čo sú priority mesta Trebišov, a budete vždy robiť si na protiveň, len veľmi ťažko niečo spoločne dosiahnete. Ja vám želám, aby ste spoločnými rozhodnutiami prispeli k tomu, aby keď ktokoľvek navštívi Trebišov, aby odchádzal tak, ako keď ja som doviedla ako poslankyňa Európskeho parlamentu do Trebišova svojich kolegov z výboru pre vzdelávanie a kultúru. Boli sme navštíviť vaše múzeum, tu je pani riaditeľka ako poslankyňa nezávislá.
vaša kolegyňa. A keď odchádzali moji kolegovia z Trebišova z tohto múzea, povedali, tu sa určite vrátime, tu odporúčime každému, aby prišli, boli nadšení. A prišli sme ešte aj región. Máte nádherný región. Ja som ho ako poslankyňa Európskeho parlamentu prezentovala na pôde v Bruseli, Tokajskú oblasť. Boli vaši ľudia z Trebišova, hudobná skupina, ktorí tam tancovali. Bola od vás pernikárka, šupoliarka, ukázali to ľudové umenie, ktoré my tu máme. Máme sa čím pochváliť na Slovensku, máme sa čím pochváliť vo svete. A ja vám chcem všetkým popriať, aby vaše rozhodnutia, vážení pani poslanci, boli takéto, že keď ktokoľvek navštíví vaše mesto, aby odchádzal nadšený, aby svojim priateľom a známym doporučil a povedal, áno, do Trebišova vráťte sa, lebo je to veľmi pekné mesto, ktoré sa oplatí navštíviť, je tam múdry primátor a sú tam múdri poslanci, ktorí rozhodujú v prospech obyvateľov a celého regiónu. Ja vám prajem všetko dobré. Vážený pán primátor, vážené pani poslanci a pani poslankyne, hlavne milí Trebišovčania, dovolte mi, aby som hneď na úvod zagratuloval, tak ako sa patrí, novozvolenému pánovi primátorovi, novozvoleným poslancom k tomu, že dneska si oficiálne prebrali svoje funkcie. Čo im zapriať? To, čo si prial kráľ Šalamún, keď nastúpil. Prial si od Pána Boha veľa múdrosti a ja im prajem veľa múdrosti, veľa dobrých riešení, veľa dobrých rozhodnutí v ich práci pre občanov Trebišova. Každá verejná funkcia má byť službou pre občanov. Zvlášť na komunálnej úrovni, kde komunálni politici majú najbližšie ku občanom a občania ku ním. Zvlášť u nich by to malo platiť, že rozumné riešenia, múdre riešenia v prospech občanov sú veľmi potrebné. A politické trička musia ísť dole. Dovolím si to hovoriť aj preto, lebo som bol 16 rokov poslancom obecného zastupiteľstva a viem, že na obecnom zastupiteľstve, na mestskom zastupiteľstve v Trebišove sa majú prijať rozhodnutia, ktoré sú buď v prospech občanov, a tie, ktoré nie sú, tie sa nemajú prijať. Takže to by som im prial, aby takto fungovali a pracovali v ďalšom volebnom období. Prišiel som k vám do Trebišova z vedľajšieho okresu z Ranova nad Topľou a Trebišov považujem za jedno z centier Zemplína. Nielen okresné mesto, ale aj svojou históriou a kultúrou je Trebišov vážnym mestom na našom prekrásnom Zemplíne. Zúčastnil som sa viacerých slavnostných zastupiteľstiev, teraz v posledných dňoch a týždňoch, a preto som bol prekvapený, že v takom vážnom meste, okresnom meste, v centre Zemplína, ešte po 25 rokoch od revolúcie tu nie je dostatočná politická kultúra. Myslím si, že k tej politickej kultúre patrí, že odchádzajúci primátor odovzdá insignie novému primátorovi. A dovolím si povedať, že nie len s politickou kultúrou, ale s obyčajnou ľudskou slušnosťou patrí k tomu, že mu podá ruku. Vážený pán primátor, vy budete teraz prvým občanom mesta Trebišova. Je to primátor, ale na obecnej úrovni sa táto funkcia nazýva starostom. Odvodzuje sa od slova starosti. Naozaj je to funkcia 24 hodín, 365 dní v týždni a pri tejto funkcii určite budete mať aj starosti, dúfame, že aj v prospech občanov Slovenska a občanov Trebišova. Ale ja si myslím, že vy so svojimi skúsenosťami, ale aj svojou odbornosťou to zvládnete. Najväčším problémom
celého východného Slovenska, ale aj problémom a starosťou aj Trebišova je nezamestnanosť. Chcem vyzvať aj vás, ale aj mestské zastupiteľstvo, aby ste robili také rozhodnutia, také riešenia, aby v spolupráci so štátnymi orgánmi, ale aj so súkromným sektorom, ktorý jediný môže vytvárať nové pracovné miesta, aby ste vytvárali také prostredie, aby tu podnikatelia chceli zakladať svoje podniky a tak sa znižovala nezamestnanosť aj v meste Trebišov. Na záver mi dovolte, keďže máme začiatok nového roka, popriať vám, pán primátor, poslancom mestského zastupiteľstva, ale aj všetkým občanom Trebišova veľa šťastia, zdravia a božského požehnania do nového roku. Ďakujem za vystúpenie poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky, pánovi inžinierovi Pavlovi Zajacovi. O slovo požiadal ešte poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, inžinier Jozef Bobík. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážená pani poslankyňa Európskeho parlamentu, vážení pani poslanci Národnej rady, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, poslanci, dámy a páni. Prišiel som dnes na rokovanie Mestského zastupiteľstva v Trebišove, pretože som na neho bol pozvaný. A patrí sa slušnosti dať zadosť, takže som prišiel a prišiel som veľmi rád. V prvom rade chcem pogratulovať zvoleným pánovi primátorovi, pánom poslankyňam aj pánom poslancom k tomu, že dostali dôveru od občanov a že v najbližšom volebnom období budú pracovať tak, ako aj slúbili, aby v Trebišove bolo vidno výsledky. Napriek tomu, že teraz bývam v Michalovciach, mojím okresným mestom je Trebišov, pretože narodil som sa vo Velatoch a to je stále v okrese Trebišov. Nikdy som nezabudol, že pochádzam z Velat a nikdy som nezabudol, že Trebišov bolo moje prvé okresné mesto. Napriek tomu, že v minulosti bola ochota zo strany Michaloviec o spoluprácu na úrovni mesta, pretože máme spoluprácu aj v Čechách, Poľsku, Španielsku, Bulharsku, Chorvátsku a inde. Chceli sme spolupracovať bližšie aj s Trebišovom. Bohužiaľ sa to nepodarilo. A dokonca nastala taká situácia, že raz, keď bol jeden minister pre hospodárstvo, Pavol Rusko, došlo k tomu, že boli delimitované finančné prostriedky pre rozvoj priemyselného parku z Michalovec do Trebišova. Ako možno viete, alebo možno neviete, Michalovský park v Trebišove nefunguje, alebo má svoje zložitosti a ťažkosti. Michalovský park, priemyselný park funguje a dochádza k jeho rozvoju. Chcem ti povedať toľko, že nie je dôležité mať niekedy peniaze, ale dôležité je ich správne použiť a zmysluplne použiť. Už tu dnes naznačila pani kolegyňa Smolková, že sa nachádzame v období, keď bude možnosť čerpať ešte viac finančných prostriedkov externých, hlavne európskych, ako tomu bolo doteraz. Preto by som chcel už teraz dať návrh a podnet, aby ste sa zaoberali myšlienkou, aby ste spoločne, väčšinovo, najlepšie všetci, ktorí máte teraz rozhodovať v meste Trebišov, prijali plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja minimálne na 10 rokov, aby bolo jasné, aká bude vízia mesta v tých rozhodujúcich sférach a aby prípadne ďalšie zastupiteľstvá, ktoré prídu, aby nemuseli hľadať cestu a smer, kade ďalej a ako ďalej, a aby kontinuálne postupovali jedni za druhými. Lebo len v takom prípade sa dá dosiahnuť to, že mesto naskočí na vlnu určitej prosperity, ktorú určite Trebišov potrebuje. Preto na začiatku tohoto roka a na začiatku vášho funkčného obdobia vám prajem, aby ste dokázali nájsť toľko zodpovednosti a ústretovosti, aby ste sa zjednotili. Nie za politickými stranami alebo za združeniami, ktoré zastupujete, ale aby ste dali na vedomie občanom Trebišova, že oni sú tí prví, o ktorých vy tu vlastne teraz stojíte.
Držím vám v tom palce a prajem všetko najlepšie. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Pán poslanec Kolesár, nech sa páči. Poprosím prítomných, aby zachovali pokoj. Pán primátor, prosím, aby ste zariadili kľud v tejto rokovacej miestnosti. Vážení prítomní, chcem vás poprosiť, aby ste zachovali pokoj a nechali priestor na vystúpenie pánovi poslancovi Kolesárovi. Ďakujem. Vážená pani poslankyňa Európskeho parlamentu, vážení páni poslanci Národnej rady, vážený pán primátor, vážení všetci prítomní. Na úvod, mimo svojho plánovaného vystúpenia mi dovolte uviesť na pravú mieru situáciu v Trebišovskom priemyselnom parku, ktorá sa zamotala pred rokom 2010, takže na úplné upresnenie času, priestoru a podobných informácií. Odvtedy sa vlečú problémy v Trebišovskom priemyselnom parku, aby nevznikol mylný dojem, že problémy v Trebišovskom priemyselnom parku vznikli od roku 2011. V roku 2014 pred voľbami ozvláštnil prostredie v Trebišove skutočne pozoruhodný materiál Skutočná pravda o Trebišove. Je v tejto miestnosti autor tohto materiálu, lebo by som mu rád vysvetlil niektoré nepresnosti, ktorých sa dopustil. Poprosím o zachovanie pokoja v rokovacej Nie je v miestnosti. tejto miestnosti, preto nič neostáva, aby som za autorov tohto materiálu považoval všetkých, ktorí boli zväčšnení na plagáte koalície a ktorí spoločne sa podpísali pod tento materiál. Opomeniem jeho morálnu a jeho inú spoločenskú podobu, sústredím sa len na ekonomické záležitosti. A vyberiem len tie najpodstatnejšie. Na dokreslenie kvality tohto materiálu, ktorý skutočne je plný lží, závisti a nenávisti, je verným vonkajším odrazom poľutovania hodného stavu vnútorného duševného prostredia jeho autorov. Je smutné, že naši hostia, poslankyňa Európskeho parlamentu a poslanci Národnej rady boli uvedení do omylu a zrejme nepoznajú reálie v Trebišove. Chvíľu počkám, pretože pravdepodobne naši občania sa chcú vzdialiť. Nech sa páči, pokračujte, pán poslanec. Ďakujem, pán primátor. Sústredím sa teda na niektoré vybrané ekonomické záležitosti, pretože to je oblasť mne vlastná. Materiály, jeho neznámy autor, ktorého som podľa svojich znalostí identifikoval, uvádza: v roku 2012, keď bolo odpredané tepelné hospodárstvo, sa zvýšili náklady na činnosť Mestského úradu oproti roku 2010 trojnásobne, a to na čiastku 3600 eur. Autor tohto materiálu opomenul uviesť, že skutočne sa tieto náklady zvýšili, ale nie na činnosť Mestského úradu, ale suma 2,5 milióna eur znamenala zaplatenie pokuty v kauze Lanos.
Tento materiál toto neobsahuje, ale jeho autor to určite dobre pozná. Avšak zavádzajúcim spôsobom jemu vlastným som uviedol do materiálu a dokonca ovenčil tento materiál logami politických strán Smer, KDH, SDKU, sieť Most Hit. Veľmi by ma zaujímalo, či predstavitelia týchto strán sú stotožnení s týmto materiálom. V tomto materiáli sa ďalej uvádza, že vedenie mesta šikanovalo podnikateľov, napríklad Zemplínsku reštauráciu, Olforiu, Berehovo a ďalších. V reštaurácii Berehovo jej nájomca pán Kasarda platil nájomné za 447 m2, hoci užíval 1211 m2 a za 14 rokov nájmu to predstavuje škodu pre mesto vyše 233 000 eur. Vymáhanie takejto sumy je údajne šikanovaním podnikateľa. V Zemplínskej reštaurácii pán Bugata dlhuje na nájomnom sumu 21 340 eur, ktoré mesto vymáha. Aj takéto vymáhanie je šikanovaním podnikateľov. V reštaurácii All for You pani Bišková dlhuje na nájomnom sumu 29 000 eur. Mesto vypovedalo nájomnú zmluvu, považuje sa to za šikanovanie podnikateľov. V Alcatraze pán Malý organizuje diskotéky, ktoré nie sú zakázané, ale mestským zastupiteľstvom schválené všeobecné záväzné nariadenie v tejto časti dovoluje prevádzku len do 22. hodiny. A po 22. o diskotéky už nie je záujem. Takže na dokreslenie kvality tohto materiálu prosím o zachovanie pokoja v rokovacej miestnosti. Iný materiál tvrdí, že mesto Trebišov je ekonomicky a morálne úplne zruinované. Poprosím prítomných, aby zachovali pokoj a nechali priestor na slovo pánovi poslancovi. Ďalší materiál ovenčený logami politických strán tvrdí, že naše mesto je morálne a ekonomicky úplne zruinované. Pokiaľ autori tohto materiálu chodili žiadať dotácie, chodili žiadať príspevky na rekonštrukciu telocviční, chodili žiadať rôzne podpory, vtedy sa im nezdalo, že je mesto zruinované, každému bolo vyhovené. Pokiaľ mesto odovzdalo grécko-katolíckej cirkvi 2 budovy za symbolické nájomné, ani vtedy nebolo toto mesto ekonomicky zruinované. Ekonomicky zruinované sa stalo až v tomto období. Nie je tomu tak. Napriek tomu, že niektorí, ako už tu bolo povedané, nevedia zachovať slušnosť pri rozprávaní, prehlasujem, že naše mesto po 4 rokoch ekonomicky zruinované nie je. Je to mesto, ktoré je zdravo ekonomicky vyvíjané, ktoré má dostatok finančných prostriedkov na zabezpečenie svojich investičných zámerov a ktoré je pripravené na to, aby pokračovalo vo svojom doterajšom rozvoji. Dovolte mi ešte uviesť, milé dámy, vážení páni, moji predrečníci tu vyslovovali vážne obavy z nespolupráce a z úpadku. Neviem, kde nabrali takéto informácie. Prečo sa obávate nespolupráce? Ešte sme na začiatku cesty, vy už máte obavy z nespolupráce. Nie je treba mať takéto obavy, pokiaľ budú predkladané návrhy také, ktoré budú na prospech tohto mesta, nikdy hnutie Trebišov nahlas nebude proti takýmto návrhom. Takže sú úplne zbytočné takéto obavy. Dovoľte mi na záver uviesť ešte jednu vec, milé dámy, vážení páni. Ďakujem za potlesk. My nie
nie sme ľudia, ktorí sme nepriateľmi politických strán. Sú úplne zbytočné obavy z toho a úplne zbytočné obviňovania z toho, že hnutie Trebišov náhlas je nepriateľom Smeru, že hnutie Trebišov náhlas je nepriateľom KDH, že hnutie Trebišov náhlas je nepriateľom SDKU. Neviem, z čoho vyplývajú takéto podozrenia. Nikdy sme sa voči takýmto stranám nevyjadrovali. Hnutie Trebišov náhlas nemá záujem o ovplyvňovanie inej politiky, než politiky na pôde mesta. Nikdy sme neovplyvňovali dianie mimo tohto mesta a preto prosím, nestotožňujte predstaviteľov strán v meste so svojimi politickými stranami na celoslovenskej úrovni. My nie sme nepriatelia Slovenska ani jeho politických strán. Ďakujem, pán poslanec. Hlási sa ešte niekto do diskusie? Prosím o zachovanie pokoja. Ak nie, ešte raz mi dovolte, aby som v rámci tohto bodu vám oznámil, že na základe článku 2 bodu 210 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva so svojím zastupovaním poveril pani poslankyňu magisterku Vieru Mokáňovú a pána poslanca inžiniera Roberta Pucieho. Na upresnenie, pán inžinier Robert Puci bude túto funkciu vykonávať na čiastočný úväzok a bez nároku na odmenu. Týmto bodom sme uzavreli program ustanovujúceho zasadnutia Mestského zastupiteľstva v Trebišove. Za účasť na dnešnom zasadnutí chcem poďakovať vzácnym hosťom, poslankyni Európskeho parlamentu, pani magisterke Monike Smolkovej. Ďakujem. Poslancom Národnej rady Slovenskej republiky pánovi inžinierovi Jozefovi Bobíkovi, a pánovi inžinierovi Pavlovi Zajacovi. Ďakujem. Všetkým novozvoleným pani poslankyňam a pánom poslancom ďakujem za aktívnu účasť na jeho priebehu a vám, vážení Trebišovčania, za to, že ste si našli čas a využili svoju možnosť zúčastniť sa na rokovaní zastupiteľského orgánu vášho mesta. Zároveň si dovolujem vás pozvať na ďalšie zasadnutia Mestského zastupiteľstva, aby ste využili svoju právomoc sledovať prácu vami zvolených zástupcov. Ďakujem.